Poďte so mnou stráviť môj americký deň. Je 6 hodín ráno a ja čakám na taxík, aby som mohla ísť do roboty. Dnes nepracujem v zábavnom parku, ale v hoteli, ktorý je vzdialený od Santa Cruz asi nejakých 10 minút. Už mi došiel taxík a taxikár sa so mnou celú cestu rozprával a hovoril mi o nejakých feťakoch, ktorí ho predtým naháňali. This is America, za chvíľku som už v hoteli a moja práca v hoteli je buď pracovať na raňajkách, alebo robiť housekeeping, čiže opratovačku, chyžnu. Dnes som mala rýchly deň, nejaké 4 hodinky som pracovala a znova čakám na taxík. Toto miesto sa volá Scotts Valley a na taxík vždycky musím čakať okolo pol hodiny. Keď som prišla domov, tak som natočila pár TikTokov a potom som sa ponáhľala na autobus za mojou kamoškou a išli sme do Devonportu. Devonport je asi 12 km od nás, kde bývame a tam veľmi krásne miesta, výhľady pri pobreží. Ale ako sme tam prišli, tak bolo úplne zamračené,